Ja sa úplne... Ale vôbec. Vieš, normálne v koncoch. Vieš. Ja viem, že viem, no len, že viem, len budem vedieť, keď budem vedieť, vieš. Ty už vieš. Viem, že nevieš. Budem vedieť, ja budem vedieť. Som bol na vládnom vrchu. Nemôže človek dať človeku to, čo môže dať človek človeku. Som si chvíľku fakt pripadal v Národnej rade, Jozef.